Zábavná krajina rodiny Litvakovcov. Ja to rozbijem. Opravím to! Zatvárame, posledná hra, všetci von! Svoju prácu si robí už vyše 30 rokov. Volám sa Ralf Rozbit. Ja to rozbijem. Robím to už 30 rokov. Ťažko môžete mať radi svoju prácu, Opravím keď vás to! za to zjavne nemá nikto rád. Ja to rozbijem. Ja to rozbijem. Ja to rozbijem. Musí byť krásne byť kladným hrdinom. To bolo pekné, Ralf. Ako záporné postavy sme cítili to isté, čo ty. Ja som Zangief a som zlosin. Ahoj, Zangief. Ralf, ty si zlosin, ale to neznamená, že si zlý syn. Zombie, zlosin. Ahoj, zombie. Ahoj, zombie. Zangief vraví, nálepky ťa nerobia šťastným. Dobrý, zlý. Brrr. Musíš sa mať rád. Ja už ale nechcem byť zlosin. Prichádza do kín. Ralf opustil svoju hru. Kde je ten rozbíjač? Vítajte na centrálnej hernej stanici. Vlaky do všetkých herných destinácií sú pristavené. Nové sny, Všetko sa zmení. Teraz. nové svety. Kde je Ralf? Vydržte, moja kýbrdica je trochu hrdzavá. Ralf odišiel do inej hry? Zmizni z tejto hry, kamo! Disney uvádza Ralf, odskočíš! príbeh obyčajného chlapíka, ktorý hľadá trochu uznania. Ako sa volá? Ralf Rozbito. Prečo máš tak obludne veľké ruky? Netuším, prečo si tak obludne otravná. Tak dobre, dámy. Mačka zašepkala a zápasy v šteklení i hneď skončia. Kedy začali byť hry také násilné a strašidelné? Ty si tula? Snažím sa byť slušný. Snažím sa byť slušný. Ty ma napodobňuješ. Ty ma napodobňuješ. To je neslušné. A tento rozhovor skončí. Ralf Rozbito. Onedlho v kinách.